Keď chceš robiť humor, si musíš najväčšiu piču s prepáčením spraviť sám zo seba. O mne Český Blesk písal na titulke, že šilhavý Budan dela ostudu Slovensku. A zavolal mi Jaroslavy, že čaká ťa asi 800 ľudí. Mne sa zdá, že tá jedna baba v tom druhom rade sa aj došťala ináč. Fakt? Ja neviem, prečo som to robil, ja som si furt vymačkával spojku. To ti zachrání život aj v kriminále. Prípadáš mi, že ťa teraz vyhodili za rakajnu. Čo, mám astma. Ježiš, to som nevedel, prepáč. A vidíš, že je to rakajne, pálim nestopy tvých doteku. Sorry. Ach, kurva. Sorry. Vidíš, taký arakajn. Trošku. Tak trošku vím. Po porážke. Ne, je to v pohode. Čo? Už nic neříkej, bo už stačí. Ne, dobre, stačí. Už si to řekl. Že? Píč, ja som chytil barvu. Bolo ti to treba sa pred tým podcastom stretnúť so mnou ešte na hodinu? Ne. Už som unavený, vole. Dobrý deň, přátelé, vás vítam u Boomcastu. Smiju sa proto, pretože dneska je tady mým hostem Marek Fučík, ale ja Fučo, říkam to správne? Čau, to je jasné. Hovoríš to správne, že som Čech, som na poli, ne? Na poli Čech, Arab z Dolných Honov. Polovičný Čecho-Arab, ktorý mluví slovensky. My jsme spolu už hodinku si povídali před tímhle podcastem, že jsem docela vyčerpaný, čili to bude hodně o Markovi. Marku, prosím tě, mohl bys třeba těm Čechům, kteří úplně neví, kdo jsi a co děláš, jsi stand-up komik, jsi komik primárně, můžeš tak zhruba říct, čím se zabýváš? Jsem aj komik, robím různé věci, například dětské oslavy. Já vím, že na to nemám tvár, ale to je vlastně to největší překvapeně. Ďalej aj botaniku. Stáral som napríklad o rôzne veci, niekedy som sa staral aj o cesty, bol som barčo. Ja som asi prešiel všetkými odvetviami, áno, čo tu môžu byť, ale nakoniec som sa našiel v tom stand-upe, ktorý som robil v tých všetkých odvetviach, kde som pôsobil. Hej. Takže točím filmy, robím stand-upy, bijem sa v ringu a čo ešte také, pomáham starým ľuďom. Akože ešte fakt. Tiež, a ešte fakt, akože, hej, že keď sa dá, celkom pomáham ľuďom, keď je treba. Hej. Ja ti řeknu, co mne, ako kolegu, komika, herce, ano. Na tobě fascinovalo, když som ti videl poprvé. Ja si strašne cením, nebo mne přitahujú umělci, kteří sú vysoce autentičtí. Aha. V tom necítim formu vlastne, ale ten, tú podstatu, ten vnitřek. Ale trošku si bol zaskočený, keď si povedal, že cíca tu ako doma a ja som si rozopol pasok a sadol som si. A ty čo robíš, ale však cíca tu ako doma, no. No ale tak bude si host, tak som ťa vykouřil. Ale je to nejako, že... V pořádku. Tohle je pro ty lidi, co si ještě neplatí, pro ty ubožáky. Aha. A potom platící jsou až později. No však dobré, no však... Hej. Začal pohodně, čo jsem povedal? Je to... Říkej, co chceš, úplně, co chceš, jako. No nevím, toto povedal aj Bekim a potom dva měsíce ten podcast nevycházal a mi iba zavolal, že to neprešlo. tady máš, můžeš mít jistotu, že projde všechno. Aha. Jako. Já jenom, to, co jsem chtěl říct, že když jsem tě poprvé zavnímal, tak jsem měl z tebe pocit, který mi teda přetrvává i teď, že jsi přírodní talent. Já to slovo talent moc nerad používám, ale zase bych nechtěl jako tvrdit, že mám dojem, že to je všechno o talentu a není tam žádná vědomá práce, ale chci se tebe zeptat. Kdy jsi ty začal uvědomovat, že máš nějaký potenciál komedianství v sobě? Věděl jsi to už od děcka? Úplně od malička jsem to věděl. Jak se to projevovalo jako v dítěti? To projevovalo se to tak, že v materské škole jsem věděl napodobnit ty vychovatelky. Okay. Normálně si zobrazíš, že si v materské škole si malé děcko a věš napodobnit všetky detičky, ešte aj pani učiteľku. OK. Jak malé decko. A nie, že som šašo, ale proste ani clown, to by som takto nenazval. Proste mal som obrovský zmysel pre humor a dokázal som to tam prehostiť, aj keď som to možno v živote moc ľahké nemal. Ten tvůj příběh, já o něm až tak moc nevím, upřímně. V čem ty jakoby vidíš největší přítěž v rámci tvého života? Jakože, co je na tom to gro toho nějakého... Akože, bolo to takto. Není to nič atypické, áno. Mňa mama mala v mladom veku. Okay. Musím povedať na rovinu. Teda nevyrastal som v kompletnej rodine. Mal som krásne detstvo, no to nemôžem povedať. Mal som od starých rodičov, od mami a mal som naozaj... Som naozaj veľa lásky, ne, jak sa povedalo. Na druhej strane mi
som nemal, ja keby som nemal tú chlapskú ruku alebo niekoho, kto by ma v tom potiahol a potlačil, tak som sa musel predierať sám. Väčšinou mi deti robili zlé, alebo tam bola tá šikana, alebo mi neprijali, alebo keď som naozaj niečo dosiahol, tak cez veľké trne. Cez naozaj trnista cesta, že musel som na to, nikto mi to nevybavil, nikto ma nezoznámil s tými a s tými ľuďmi, no dnes som za ručičku a povedal, toto je Marek, buďte na ňo dobrý, ja som to musel dokázať. Áno, tak to fungovalo aj na ulici a tak to fungovalo potom aj s mojimi kontaktami, alebo to fungovalo aj v niektorých sférach, kde som pôsobil. OK. Když si byl na základce, kde si chodil na základku? Ja som ich vystriedal tri z evangelického lícea, alebo čo to bolo, to ma vyhodili kvôli tomu, že som sa bil, ale ja som sa len bránil. Takže mňa vychovávali prvé tri roky mníšky, preto vyzerám ako vyzerám. Jasné, ja som žil normálne v kláštore, divole, a s mníškami som hral futbal. To není stand-up, to je normálne. No. Takže prvé tri roky s mníškami... Potom hneď na to som presedlal kvôli tým bitkám a dali na hokejovú školu, kde som bol... Ja som Dušana Pašeka, to bol to taký dobrý hokejista. No, vy máte viacej tých dobrých hokejistov, my až tak moc nemáme. Hej. Takže ja som bol jeho spolužiak. A tam som chodil na hokejovú školu a potom mám 8-ročné gymnázium so zameraním na basketbal, ktorý som vlastne celý život nenávidel, ale musel som ho hrať. A... OK. Co se stalo po Gimplu? Dodělal si Gimpl a co bylo potom? No skoro som ho nedokončil, lebo vlastne 18. narodení som sa dožiť nemal. Nechali ma to. Ja som to pre niekoho bohužiaľ prežil. Vydal som sa trošku na iné chodničky, lebo vtedy ti naskočí taký kukis, že či je toto dostatočne varovný výstrel doslova do života, alebo že chceš proste pokračovať v tomto, že, alebo budeš zatuchnutý do konca života v izbe, alebo vieš, také kuky, že povoliť všetko, alebo na, a ja som dal povoliť všetko. Co sa stalo? Co myslíš tým? No, nebo môžeme to prejít? Ja tak v skrátke ti hovorím, že chceli sme to z ulice dotiahnuť vyššie. Uh-huh. Stala sa proste nejaká vec a jedného dňa sa zavrel podnik, došlo tam 17 ľudí a ja som sa prebrať teda nemal a prebral som sa. A potom som sa vydal na úplne iné kodničky a na to môžem vlastne zavrieť. OK. Takže došlo k nejakému proste konfliktu? Niečo sa tam stalo? Tam došlo, no, stalo sa toho dosť. No a potom došlo k tomu konfliktu, ktorý mi akože... Ja som si vybral tú tvrdšiu cestu a išiel som a potom sa dali ďalšie veci a nakoniec to aj tak všetko skončilo. Takže dobre. Môžem ti iba povedať, že v živote som videl toľko nechutného zla a ľudí, že ja už nechcem akože vidieť ani kúsok z tejto temnoty a myslím si, že mám o čom rozprávať a túto slnečnú sústavu mám už obehnutú. Mm-hmm. A nemusím to o sebe hovoriť, že či som chúďatko, alebo že či o tých ľuďoch, alebo čo ja mám k ním musel aj rešpekt aj k týmto všetkým, takže tam to môžem zavrieť. Nie je to nič, čo by som ohoroval mladých ľudí. Oni by to aj tak nepochopili, alebo by si mysleli, že si vymýšľam. Uh-huh. A títo ľudia rádi v podcastoch hovoria o tom. Keby som chcel natierať, idem k maliarom, to je prvá vec. A... Stačí to takhle? Takto. Na pohoru? Takto, asi tak. Tam to uzavrem. Na té cestě, kdy se ti děli tady tyhle věci, tak si pořád držel ten humor? Jako i v těchto... Strašně, aj tam jsem si držel humor. Já jsem si věděl piču, největší piču, pozor, keď chceš robiť humor, si musíš největší piču z prepačení spravit sám zo seba. Jasné. Hej, lebo že tam to začíná, sám zo seba. Keď si to nedokážeš robiť, tak nemáš právo si robiť s ostatným. Nejsem fašista, hej, že ja mám právo, ty nemáš. Uh-huh. Takže. Áno, všade som si robil, aj v tých najťažších veciach, ti poviem na rovinu. Aj keď mi hrozilo 15 rokov, to ti poviem na rovinu. Aj vtedy. Máš pocit, že ti ten humor zachraňuje? To ti zachrání život aj v kriminále. OK. Přátelé, tohle je zatím teda... Prebudzam sa. Tohle je zatím pro volný vkuk celé a teď sa přesuneme na placenou platformu. Takže socky mají utrum a teď ideme pro bohaté. Čo ti jebe? Ale ty chudobný, môžete mi napísať na mail. Tak ho řekni. Oni ale neví, že čaute, ty, čo si to nechcete platiť, tak mi kľudne napíšte na mail a môžeme si pokecať, alebo čo, alebo dať videohovor na Instagrame, alebo najčak nechcem vás takto, že odpísať, alebo niečo. Tiež ste ľudia, ne? To som povedal pičovinu. Jo, dobrý, ďakujem.